Nočný klub v austrálskom Sydney sa rozhodol bojovať proti ľuďom, ktorí návštevníkov obťažujú. Napríklad tým, že na nich neustále zazerajú. Vedenie klubu sa rozhodlo túto praktiku zakázať a vyhlásilo. Za obťažovanie budeme považovať aj to, ak na niekoho z diaľky zazeráte a on si to neželá. Na to, aby sa všetci návštevníci klubu cítili bezpečne, budú dohľadať aj ochrankári, ktorí majú presné inštrukcie, ako podobné situácie zvládať. Ak budete obťažovaní inou osobou alebo vám bude venovaná nechcená pozornosť, okamžite to prosím povedzte nášmu personálu, apeluje vedenie klubu. Proti obťažovaniu sú aj v Čechách. Ja som na vlastné uši počula v správach, ako oznamovali, že je zákaz ošahávať ženy v autobuse počas jazdy. Ale keď ešte... Ale keď hovoríš o tom zazeraní, tak k tomu viem jeden taký vtip, čo mi teraz napadol. Na Guantaname strážil hranicu americký vojak a z druhej strany kubánsky policajt zase z druhej strany strážil hranicu. A takto chodili okolo seba. Vždy, keď sa míňali, tak ten americký vojak díval sa, zazeral na toho kubánskeho. No a keď to už bolo tretí raz a stále tak sa zazeral, tak sa ten kubanský rozčúril a povedal, što ty smotriš, nevidel ty nikakda kubanskovo milicioniera? Mne sa stalo niečo podobné. Som sedel niekde v kaviarni a oproti mne sedela nejaká dievčina, tiež na mňa čumela a potom po pol hodine sa odhodlala a išla za mnou a povedala mi, že prepáčte, ale pripomínate mi priateľa, ktorý zomrel. A ja hovorím jej na to, Ivana, si to ty? A ona, ne, ja som Andrej. A hovorím, drči, keď som sa trafil. To by bola sranda. Tak toto je háklivá záležitosť, toto takýto zákaz, akože to naozaj, a nám sa to teda, aj tebe sa to stalo, aj mne sa takéto stáva často, neviem, na Kamziku alebo na Železnej studničke to bolo, bola som sa prejsť a sadla som si tam potom vonku tie lavice drevené a stoliky na kavičku, sedela som a tak cez tú lavicu oproti, taký pán sa na mňa pozeral, dobre, no tak možno vás poznal alebo čo, ale potom už sa začal tak uškrňať. To už mi nebolo vôbec také príjemné. A už keď si začal klepať po čele, tak si hovorím, no ale tak odtiaľ potiaľ, tak sa na neho pozerám. A tak naozaj zvýšeným hlasom, prepačte, hovorím, o čo vám ide, máte nejaký problém? A on sa na mňa pozrie, povedal, ja nie, vy máte tú husenicu. Ja... Hamba, jak... Ja toto mávam, že vyskočím na niekoho takto a potom mi je hamba. A tá najväčšia hamba je taká, že keď mávaš niekomu, kto si myslí, že máva tebe a on máva niekomu za tebou. Sú tieto drobné. Sa, prepadne ste, no. Tieto drobné hamby, to je hrozné. Ja pozerám, už tam nemáš tú husenicu. Ale to je strašné. Ale to Tomáš má. Zložité, že... Tak odteraz bude personál zazerať na tých, čo zazerajú na tých druhých, ktorí nechcú, aby na nich zazerali. V podstate máš pravdu. Čo zazeráš, Linka? To je veľmi jednoduché toto. Ja sa len kúkam. Inak toto bol veľký problém svojho času. Ja keď som vyrastal na dedine, tak sa chodilo na diskotéky, na zábavy. A to vždy sa hodnotilo tak, že či si si dobre zatancoval a či si dostal na hubu. To boli dve základné kritériá. Čo dá kombinovať, tancuješ. A ja sa pamätám, že sme tam mali takého jedného kamaráta. On furt vám, že ja furt sadnem a ja neviem, ja tých ľudí priťahujem. Že len si sadnem a už... Že máš problém, na koho pozeráš a už to ide. A my sme mali takého nášho tohto, ktorý bol taký akože zmierlivý a taký... pacifista, že to musíš riešiť, tak komu tak vravím, počuj, že to musíš vedieť s takými ľuďmi. Normálne, keď sa ti najbližšie stane, že kam sa kúkaš a čo začínaš, tak povedz, že vieš čo, že prišiel som tu, že pred týždňom mi zomrela, alebo pred mesiacom mi zomrela proste moja mama na rakovinu. A toto bolo, tu chodila rada, toto v sodokonosti, kde si, bolo jej obľúbené miesto, kde si sadala, tak som sa tak chcel s ňou ešte takto rozlúčiť, že sa... A už to zabere, to ich roztopí, takto tak. Samozrejme, že to vyskúšal
A dopadlo to tak, že chlapík, jak si to vypočul, hovorí, čiže tá Flandra, čo mi dlží 800 eur a sa tu mesiac neukázala, to bola tvoja mama. Tušila som, že to neskončí dobre. Ja som vyrastal pod hradom a keď sme boli malé deti ešte tak a prišiel tam niekto cudzí a niekto si chcel udrieť, tak to bola taká prirodzená hláška, že ten, čo sa chcel byť, išiel za tým. Povedal, čo si povedal na moju mamu? A chlapi, nič, nič. Moja mama, ty je nič. A proste nebolo východiska.